Ahojte, moje meno je Dalibor, ja vás vítam pri ďalšom videu z hry Farming Simulator 22. Dnes by sme si mohli ukázať odvoz mrvy do bioplinky. Ako môžete vidieť, mrva sa už plní cez dopravník do vlečky. V vlečku používam túto zelenú. Svojho času to bola najväčšia vlečka spomedzi ponuky, ktorú tu máme. Keďže hra sa neustále aktualizuje, vyvíja, dnes už to neplatí. Čo sa týka traktorov, používam New Hollanda T9. Je to ten klubový, ukazovať ho nebudem. Ukazoval som to už v predošlom videu. Takže keďže máme mrvu naplnenú vo vlečke, môžeme mrvu ísť vyviesť do bioplinky. Bioplinku na to, aby sme ju mohli používať, si ju musíme predtým samozrejme kúpiť. Mrvu v bioplinke vysypeme, aby sa z nej mohol vyrobiť a následne automaticky predať digestát. Takže momentálne sa presúvam do bioplinky, hrám na mape Elm Creek. Bioplinka sa nachádza kúsok za obchodom. Čo sa týka mrvy a samotného plnenia, môžete samozrejme použiť naplnenie vlečky digestátom aj klasický nakladač. Máme ich v ponuke dosť veľa. Ja používam dopravníky, pretože je to rýchlejšie. Ak sa vám video bude páčiť, kľudne dajte like, odber, komentujte. Ak by ste chceli byť stále informovaní o novinkách na mojom kanáli, kľudne si nezabudnite kliknúť na zvonček. Takže už sa blížime k stanovisku na vyloženie mrvy. Takže vyloženie mrvy sa môže začať. Takže mrvu máme vyloženú, môžeme si pozrieť, ako to vlastne vyzerá. Mrva je tu. Mrvu môžeme predať, môžeme ju predať automaticky, keď sa z nej samozrejme predá digestát. Keď sa z nej vyrobí digestát, môže sa predať. Tu máme mrvu a v strede vidíme vlastne vzorec. Čo k tomu treba, aby sa digestát mohol následne z mrvy vyrobiť. Digestát sa predáva alebo uskladňuje nepredržite, pokiaľ máme na to, vlastne pokiaľ je tam požadovaný produkt. Samozrejme, pokiaľ sa
mrva alebo močovka minie, tak výroba digestátu sa preruší a tým pádom sa preruší aj jeho automatický predaj. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like alebo odber. Po prípade komentujte. Držte sa, majte sa.